tanto credi di cioccolati, accidati per i cioccolati. Se mi rendo posto un cane, hai sentito che mi vai, in tutto il cane di un vero. Poprosíme. Poprosíme, detičky, poprosíme, aby sa stromček rozsvietil. Tak pekne na vás, stromček, prosíme ťa, rozsvieť sa. To bolo slabé. Nahlas. Peťa, prosíme ťa, vianočný stromček, rozsvieť sa. Dobre, to si zoberieme do úradu. Ty rozsvietil stromček? Ale nie, mobil. Ja. Krásne. Vráť Mikulášikovi. Bližšie chodte. Vyhajte ho!
Zachytila sa mužka. Ahoj. Kumeli, svietajú sa anieli, taký istý bielý deň. Tiež som prišla na svet, viem, týmto časom spojená. Vnímam všetky znamenia, ako vločka nado mnou. Lietam zimnou krajinou, šťastné a veselé, dnes prajem vám. Niek niekto pri stole nesedí sám. Šťastné a veselé, dnes všetci máme. Nech máte celý rok len šťastie samé. Čokoľvek si môžeš piať, šťastné a celé, nech všetci máme. Nech máte celý rok len šťastie samé. Tak ideme domov. Thank you.
Yeah.